No takže čo tu si chcete pri našom dieli? Part 1, či part 2 už do piči, no. Ten chrobáčisko jedno, jo ne, pichol do ryti nejakú ampulku, s čiernou bradou a pomýlil. Kára, to ti dám $1. Ha, alebo nič. No. Takže pôjdeme za chvíľu hrať. Dneska som sa na vás tešil a prajem príjemné zábavné pozeranie. Ak chcete aj vlogy, tak píšte do komentu. Budem veľmi šťastný, celý bez seba. Takže tak. Dlho som to nejako načítala. Nejako dlho. Jaj, tá Jolana, no. Jolanka. Žížala. Stanu? Kde je Stanu? Stanu je schovaný. Má čiernu bradu na cicine a chudáčisko jedno, psísko jedno, tak mu nedarujem, kurva. Mámo, pirát. Pirát, one, Stanu. Tu tam čo čumíš, porná, hej? Zo 100 máme nejakú kolekciu, no. To je čo akože? VCčka do piči, nemajú tu elektriku. Tak to je veľmi akože pekné. A dám nej na ženský ten kár. Hello. Hello, Káres. Kurva, on je pri mne. Do piči. On mi dáva nejaký dokument. To je tá pani? No, násilňačka jedna. Tu čo čumíš? Ale je tam nejaký pracháč jeden. Dajte raňajky preč, lebo ti strčím do ryti. Budeš tu skákať ako zajačik. Dobre. Takže ideme sa to do peče. Sa to úplne, ale ešte úplne do piči ideme sa to. Tešilo ma a dovidenia. Tu čo čumíš? Vidíš, hej? Násilná si zase. Ty Káres, tam nekrič. Zase sme v lese do piči. Jaj, kurva. Ty tu čo ideš na marketing? Alebo keď sa posereš do tohto domu? Áno, to druhé bolo asi lepšie. Áno. Lenže si on zobrať aj vreckovky na umývanie ryti. Lebo ti kanduje jak plesnivý syr. No. Piči. S tebou. Tento je celý zarastený. Kabínka. Kadibodka. To nás niekto tu nechytí. Pozrieme sa tu trošku. Nečítaj si tu. Tuto. Nič tu nemá. Ten Káres. Piano. Ideme si zahrať. Kuchynka. Ešte sa môže ísť aj hore. Yes. Skúsa to tu prehľadáme, či nenájdeme nejakého potkana tu. Či ho nezjedol vôbec. Kurva, ale no toto tu dáme pani nie dobre, lebo ježiš. Nemá tu nič. Divú sračku tu má. Nič tu nemá. A má. Ježiši.
Ježiš. Jolana, nestraš tu. Skoro som chytil infarkt. Za teba. Za teba všetko. Boha. Zahráme si. Zahráme si trošku. A čo je ty, Veta? Tu máš trojkolku. No čo? Tu je tu staré. Zásilnilo. Kadibúdka znásilnili. A toto tu niečo akože nevyzerá dobre, dámy a páni. Kurník. Mašina. Poďme, naštartuj. Naštartuj. Naštartuj, ty kokot. Ty sviňa. Naštartuj to. A konečne. Diesel jak hajzel. Párny vlak. V plnom prúde. Ideme cez okno, jak to robia banditi najväčší grázli. A nie. Piči. A kde? Idem za tou Kassandrou. Za tou hostiteľkou. Mont Everest normálne, do piči. A čo je, honila si dobre? Kulajzo, špinálo. Červené svetlo. On sa tu prechádza. Ty by sa si jebal. Hádaj mu nezabijú. Kurník. Bo ja sa tu doserem. Ja sa tu normálne, dámy a páni, vyslovene doserem. Kurva, nech sa tam svieti. Piči, toto tu nevyzerá dobre, dámy a páni. Kurva. Fuj. Otvor tie zasrané dvere. Svíňa. Čo je? Joj. Čo som nevhod? Poď, ideme na vec. Kurva. Toto niečo nevyzerá dobré, akože. A už je na ňo zozadu, ide. Kurva. Toto tu nevyzerá dobre, akože niečo. Toto je čo? Toto tu nevyzerá dobre, dáme páni, znásilnili nás trošku. Čo kričíš? Shit. Čo kričíš? O piči. Kurva, nie. Oh no. Niekto ma strčil. Uchyláčisko jedno. Psisko. Kurva. No toto dáme páni, toto. Tento páni, dobre. Tento páni, toto dobre, kurva. Rozjebané auto. No do piči. Karel Gott. Fúzatý psisovod. Fúzaté psisko. A teraz kadia, no.
Tam je benzínka. Do piči, tam ide oné. Jebané auto. No poďme. Skočiť, nie, do vody. Padá tu auto Ferrari. Kurva, asi mi ho ten Černok zaplatí. No neviem čo, asi z 1 koruny do piči. No z 1 dolára. No asi tak. Asi tak, dámy a páni, no. Asi tak to spravíme. Tu mi nesvieť. Kurník, šopa. Shit. Či sa niekto na mňa vrhne, to bude dobre. A bude naozaj po piči, akože bude. Čo je to? No čo dáme 5, no? Ty smradí. Vejk. No. Musím odcopkať gulky akurát tak. Vejk. Prechádzame sa tu po tejto močkovej chodníku. Ty tu tam nekríč. Nie si na stanici vlakovej. Do piči. Ak ti môžem pravdu povedať. Si obyčajný násilník. Mi z teba zle ide, z teba pach smradlavý. Kokot. Keď toto je benzínka, ja som potom Alexander Veľký. Akože. Ja sa prelomil určite Wow. Čo nájsť help? Nájsť pomoc. Aha. Nájsť pomoc. No lenže, kde v týchto drevách, akože. Tu nájdem pomoc. Ešte dobre, že že Wi-Fi. Že Wi-Fi by som tu nenašiel, ale... No, padol som dole, no. Stáva sa, dáme páni. Bol som veľmi rozrušený. Asi tak. Bata. Vidím tam niekoho. Nejakého šáňa. Toto čo bude? Transformers, akože. Kde si? Ty potkanica. Toto ja zase asi nejde. To niečo tu bolo. Daj mi to. Jednu vytrem. Kurva, ten tam skáče, bungee jumping. Shit. Jebata. Takže dáme páni, budeme za chvíľu končiť. Buď sa tom gaming a uvidíme sa na budúce, budem sa tešiť na vás, dostali sme Magnumku. No a uvidíme sa na budúce, teším sa na vás.